Geto, náš domov. Pár krokov od centra Brna, tam, kde končia sady okolo Domu umenia a Janáčkovho divadla, za ulicou Kolište, sa začína štvrť Sejlu, alebo tiež brnenský Bronx, či rómske geto. Rozhodne to nie je miesto, kam by sa šiel človek len tak prejsť. Do tejto chudobnej štvrte slušný človek obvykle nezavíta, pokiaľ nemusí. O týchto miestach kolujú najrôznejšie príbehy a odrádzajú od návštevy. Pozorujem scénky, odohrávajúce sa na ulici a príležitostne som do nich zapojená. Je to miesto, kde nie je potrebná animácia, aby bola ulica živá a naplnená. Poflakovať sa po vonku a tráviť tu čas je na dennom poriadku. Je tu živo, počuť krik a z okien hrá hlasná hudba. Rómovia sú bezprostrední, spontánni, hluční. Všetko sa odohráva na uliciach preplnených autami. Občas má jeden človek problém prejsť po chodníku. Nie je to ešte dvaja. Ale k autám majú vrelý vzťah, to zas hej. Však sa treba reprezentovať. Poriadne námestie alebo verejný priestor tu nenájdete. Kedysi malo toto poslanie parkovisko pod platanmi. Najviac ľudí sa ale schádza na krížení ulic Bratislavskej a Starej. Bloky majú skosené rohy, takže tu je dostatok priestoru aj pre veľkú skupinu. Posedáva sa v oknách a na schodoch do prázdneho parteru budovy. Chlapská spoločnosť zvlášť a dámska tiež zvlášť. Jeden sa stretnutia zúčastňuje priamo z pohodlného sedadla svojho auta. Miestom na sedenie sa stáva členitá fasáda, rámy okien, odskočenie soklov a schody pred vstupom. Tam, kde je na ulici tieň pod stromami, sa objavia stoličky. Verejný priestor Rómovia obsadzujú, využívajú a aj zneužívajú. Sú to ľudia, ktorí radi trávia čas vonku. Je to ich spôsob života. A je na tom zároveň niečo príťažlivé. Efektívne vedia využiť takmer každú medzeru. Niekedy sú vynaliezaví až príliš. Typický vnútroblok na Sejli nie je nijak zvlášť zahrnutý starostlivosťou. Dláždená plocha uprostred znesie bicyklovanie, futbal, aj posedenie žien v tieni pod stromom. Pavlaž je hľadisko pre to všetko, čo sa tam deje, a aj babka si vytiahne stoličku pred dvere, aby mala prehľad. Čo toto miesto potrebuje? A čo je vlastne v moci architekta? Dostali sme sa na ráz cestie. Uvedomili sme si, že poloha štvrte blízka centru predstavuje veľký potenciál pre jej rozvoj, a to hlavne ekonomický. Územný či strategický plán by predstavoval zásah, ktorý by prilákal nových podnikateľov a danú oblasť zveľadil. Na druhej strane by ale vytlačil pôvodných obyvateľov. Ako posilniť kvalitu života obyvateľov a súčasne zachovať identitu miesta? Môžeme zvoliť aj inú mierku pre rozvoj Sejlu, než je len mierka ekonomického rastu? Sú skutočne najdôležitejšími hodnotami pre plánovanie len efektivita a bezpečnosť? V tejto lokalite sa viac ako inde v meste nachádzajú budovy a pozemky v správe mesta. Mesto tak môže vo veľkej miere ovplyvniť vývoj štvrte. Geto, hoci je naň nahliadané v negatívnom zmysle, predstavuje bezpečné prostredie pre svojich obyvateľov, v ktorom sa nestretávajú s predsudkami, ktoré k nim väčšinová spoločnosť má. Vymedzujeme sa proti stereotypným predstavám o utváraní priestoru a dávame prednosť priestorovej skúsenosti na Sejli. Zohľadňujeme odlišnosť ukrytú v každodennej rutine. To, čo vyhovuje väčšinovej spoločnosti, neznamená najlepšie riešenie pre každého.